Kamil Jablonecký z Popradu nám píše a pýta sa, kedy mám odstrániť vlky v korune jablonky a slivky. Oba stromky sú preústené a navyše im z bokov kmeňa vyrastajú výmladky. Môžete to robiť v lete, júl, august, kedy z troch, štyroch, ktoré vyrastajú, ponecháte jeden a dva, tri skrátite alebo úplne likvidujete. A potom ale to robíme okolo 10. 15. marca, vo vašom prípade to môže byť aj trocha neskoršie. Chcel by som povedať, že tieto výmladky, ktoré sú na bokoch kmeňa, tie môžete likvidovať počas vegetácie. Hneď ako vyrastajú, tak to vytrhnete a ak je tam ranka, zatrete štepárským mozgom.